Seru, si to v ďalšom videu. Takže ako vidíš z názvu videa, tak september bude ropné šialenstvo, ropné bohatstvo, keďže nám prídu dividendy z ExxonMobilu, Chevronu a Shellky, kde sú vysoké dividendy, hneď sa k tomu dostaneme. Čo sa týka dnešného dňa, tak dneska som v mínuse ja 0,65%, vy ste určite menej v mínuse, pretože mňa ťahá dole Tesla, ktorá išla dole o 6,6%. A mňa ťahajú strašne dole tieto staré pozície, pretože som bol cez 900, tu 1429%, tu som mal 900 niečo plus, tu to bolo cez 800, takže mne to zobralo dosť veľa dolárov, lebo sú to staré pozície, ktoré keď proste ide dole teraz o 7%, tak mne to išlo dole oveľa viac, pretože je tam to už zložené úročenie, pretože išlo to dole o 63 dolárov a ja som mal nákup 48, takže mi to skoro proste viac ako 100% zobralo. Takže vy ste určite není v takom mínuse ako ja aktuálne teraz. Čo týka našej skupinky, tak je nás teda stále 305, 1,02 milióna. Už sme mali aj 1,03 milióna. Uvidíme dneska, či to klesne pod milión. Dúfam, že nie. Dúfam, že sa udržíme nad tým miliónom. Ale aj keby to kleslo, tak zase sa tam dostaneme časom samozrejme, lebo tie akcie proste pôjdu hore. Vidíš aj podľa grafov, že sa spamätávajú tie akcie. Takže je to len otázka času a samozrejme, keď vkladáme každý mesiac, tak takisto tie vklady nám pomáhajú všetkým aj rásť v skupine, aj vlastne rásť vám každému samostatne, pretože keď vkladám ja, príde ti upozornenie a ty sa donútiš vložiť tiež. Čiže je to také, že sa donútiš, lebo možno niektorí by ľudia by sami od seba nevkladali, ale keď mu to proste tam cinkne, že mal by vložiť, tak vloží. Čiže je to taká psychologická vec, že vlastne to pomáha k tomu pravidelnému investovaniu. Čo sa týka teda tých dividend dnešných, ako som hovoril, že bude ropné šialenstvo, že vidíš, že Chevron ohlasoval 1,42 za kus, ex-dividend je 18.8., výplatný je 12.9., dividenda je tam 3,8%. My máme väčšiu dividendu, čo ste prikupovali so mnou, tak sme v pluse, takže my máme oveľa väčšiu dividendu na tých starších pozíciách, ako je 3,8, my sme mali nejakých 5%, typujem, 5,5, keď sme to kupovali túto. Takže príde tam nádherná dividenda. Čiže takto vyzerá graf Chevronu, ja som teda v plus 39%, veľmi dobrá firma. Exxon, ďalšia firma, ktorá mám, takisto tuším, tam až 7% dividendu na jednej pozícii. 0,88 dolára ohlasoval za kus, 1.11.8. je ex-dividende, výplatný 9.9. a dividenda je tam 3,84. Ja tam mám dividendu vyššiu, samozrejme aj vy, keď kopírujete, tak máte väčší dividendy, lebo sme to kupovali aj tuto v týchto častiach. Vidíš, že najlepšie sme kúpili za 53 dolárov, mám najnižší nákup 53 dolárov, to je tuto. Takže samozrejme, že máme vyššiu dividendu ako je aktuálna teraz. Čiže teraz aktuálna je 3,8, čiže my máme oveľa viac, takže budú masné dividendy v septembri. Shellka takisto ohlasovala 50 centov za kus 11.8. výplatný je 19.9. čiže tiež september 3,89%, takisto tam máme vyššiu dividendu. Aspoň teda na niektorých pozíciách, na niektorých zase nie. Takže tam to bude asi tých 3,89 cca. Ale vidíš, že teda už som v pluse 10,5 a vlastne Shellka bola dlho v mínuse. Dlho som bol na tej pozícii v mínuse, ale samozrejme tá firma, jej kvalita sa prejaví a samozrejme jej pomohlo vojna a proste zvyšovanie cien za ropu, takže boli ohromné zisky, prekonali všetky predpoklady o miliardy, takisto aj Exxon, aj Chevron, takže veľmi nám to zahralo vlastne na ropné firmy, veľmi nám to pomohlo. Ďalšia spoločnosť je Komsat, 40 centov za kus, ex-dividend je 4.10., čiže to bude až v oktobri, výplatný je 26. oktobra, dividenda je tam 2,5%, tam som mínuse, ako vidíš, 10%, pretože je dipnutá od vrcholu, ale myslím si, že takisto sa odrazí ako aj v minulosti a pôjde zase hore, pretože to je takisto kvalitná spoločnosť. Mondelez ohlasoval dividendu, zvýšil nám dokonca dividendu o 10%, takže zase budeme dostávať viacej bubačikov, z čoho sa veľmi teším. Čiže 0,385 za kus z predošlých 0,350, čiže o 10% zvýšenie. Ex-dividend je 29.9. a výplatný je 14.10. Takže október bude tiež celkom slušný. Na tej firme vlastne
som pluse 17,6%, ako vidíš, takisto krásne rastie. Mondelez napríklad ináč vlastní značku Milka, ktorú všetci dobre poznáme, čokoládka, takže a majú veľa, veľa kvalitných a dobrých značiek, takže takisto veľmi dobrá spoločnosť, kvalitná a stabilná, pretože papať budeme stále. Takže veľmi dobrá firma, ktorá zvyšuje svoju dividendu, nemala by chýbať v tvojom portfóliu. Takže toľko k dividendám. Čo sa teda toho portfólia týka, tak vidíš, že teda mínusom 269,068%. Čiže dneska na tom je trošku lepšie sa 500 ako my po dlhšom čase, lebo ale zase vy môžete byť menej mínuse, čiže vy môžete byť porovnateľné s tou SAP 500, hovorím, že mňa táha dole strašne tá Tesla, pretože tam mám tie staré pozície, ktoré mi tam robia veľký impact, proste veľkú zmenu. A vidíš, že padlo aj Alibaba, Western Digital, Bayer, aj Warner Bros. O 16,8% dokonca. A takisto vidíš, že teda bola z toho dna sa odrazila, trošku vyrástla, teraz zase išla dole. Čiže, ale takisto je to kvalitná spoločnosť, Warner Bros. Proste skoro každý hollywoodský megafilm máš od Warner Bros. Takže ja si myslím, že tá spoločnosť takisto pôjde hore, však zatiaľ teda nekupujem nič. Vidíš, že tam mám len 34 dolárov, čiže to je to, čo sme dostali z AT&T pri tom spin-offe a zatiaľ som nedokupoval. Môžete mi dajte mi váš názor do komentárov, že či aký máte vy názor na túto firmu, či ho teda dokúpiť na tých 300 dolárov, alebo ho nedokúpiť, alebo čo si o tom myslíte vy. Aspoň zistím, aký máte na to názor vlastne vy a budeme vidieť. Takže to je v tomto videu všetko. Želám vám ešte krásny zbyšok večera, krásny piatok a krásny víkend samozrejme. Oddychnite si a počujeme sa v ďalšom videu v pondelok pri ďalších ohlasených dividendách a ďalšom update portfólia. Takže veľmi sa na to teším. A počujeme sa v pondelí. Nazdar bazar.